Dubnica nad Váhom už tradične v závere mája hostí cyklistov cestárov na svojom medzinárodnom týždni cyklistiky. Dnes sa začal za účasti 171 cyklistov zo 6 krajín už 22. ročník. A hneď na úvod podujatia čakala pretekárov prvá horská časť dlhá 197 km od CMUZT z Dubnica. Už na štarte hrozilo počasie svojou horšou tvárou, vietor a mrholenie malo sprevázať peloton. Jedna z 5 horských prémií na Bojnickom vrchu, ktorú vyhral Stukovský z CSKA Moskva pred trávničkom Slovoritu Brno a ďalším Moskovčanom na Velekinom, roztrhala pole cyklistov na menšie skupiny. Rozhodnutie prišlo 30 km pred cieľom. Za Valašskou pelou uniklo 6 cyklistov, medzi ktorými hral prím majster sveta z Prahy, Drogan z Nemeckej demokratickej republiky a československý reprezentant Ferebauer. Záverečný špurt veľmi ťažkej etapy vyhral Drogan pred ruským zo ŽD Bohumín a dubnickým cyklistom Dvořákom.